Vážené dámy a vážení páni, vítajte v spoločnosti Telegrafia, spoločnosti, ktorá vyvíja, vyrába a samozrejme predáva varovné systémy. V spoločnosti, ktorej varovné systémy, a teraz to musím povedať aj napriek tomu, že môj dedo hovoril, že dobre sa chváli samo, teda spoločnosti, ktorej varovné systémy sú najlepšie na svete. Myslím, že najlepším nápadom bolo v roku 1990 vôbec založiť spoločnosť. Boli sme aj s kolegami v podstate prvý prepustení v Košiciach, keď sa zrušil pardubický závod Tesly Košice. A vtedy sme sa rozhodli nehľadať si nové zamestnanie, ale rozhodli sme sa podnikať. Telegrafia vtedy dostala do vienka od zakladateľov nejakú ideu pôsobiť v oblasti radiotelemetrických systémov. V prvej fáze sme chceli robiť v tejto oblasti inžiniersko-servisné služby, ale už od začiatku sme vedeli, že chceme vyvinúť vlastné zariadenie, vlastný produkt pre túto oblasť. Najväčšou príležitosťou naraz určite sú predovšetkým zahraničné trhy, rozvíjanie toho, čo máme. To je prvá príležitosť. Druhá príležitosť súvisí priamo s varovnými systémami. My teda vyrábame hlavne elektronické sirény, ktoré sú rôznym spôsobom ovládané, rôznym spôsobom fungujú. Tá najvyššia rada elektronických sirén je pomerne sofistikované zariadenie, ktoré ovláda aj také veci ako text-to-speech, to znamená, že pošlete do nej SMS-ku, ona to prehrá. S varovnými systémami súvisia napríklad monitorovacie systémy, to znamená monitoring nebezpečných látok, prenos informácií na centrum, to je ďalšia veľká oblasť, ktorá predstavuje obrovskú príležitosť pre nás. A ďalšou oblasťou je ozvučenie vnútorných priestorov, evakuačné rozhlasy, to je ďalší segment, ktorému sa chceme venovať a už nielen na slovenskom trhu, ale hlavne v zahraničí. Našou konkurenciou sú predovšetkým zahraničné firmy, sú to firmy z Nemecka a zo Spojených štátov. To je aj dôvod, prečo musí byť Telegrafia v tom, čo robí minimálne o generáciu pred nimi, pretože image Nemecka a image Spojených štátov, nehovoriac o nejakej obchodnej ekonomickej diplomácii, je ďaleko pred nami. To znamená, že my sa máme šancu presadiť len vtedy, keď sme o generáciu lepší. Máme veľa ľudí, ktorí sú tu v podstate od začiatku, ktorí tu pracujú viac ako 25 rokov, až priznám sa, niekedy pred 10 rokmi sme museli siahnuť aj k vedomej diskriminácii, kedy sme si povedali, že teda prijímame iba absolventov a ľudí okolo 30, aby sme tu nedostali sami 50-tníci plus. Tých rozhodnutí bolo určite viac. To základné dostala Telegrafia naozaj do vienka, teda že budeme robiť vlastné produkty z vlastného vývoja. A už vtedy sme vedeli, že chceme exportovať do zahraničia. V nasledujúcich 10 rokoch Telegrafia kontinuálne rástla až do pádu vtedajšej VŽ-tky, vtedy sme prežívali ťažšie obdobie, ale na druhej strane skonsolidovalo nás to a vtedy sme vážne začali realizovať naše plány týkajúce sa zahraničia. Vidím to skôr ako sériu rozhodnutí, postupnú evolúciu toho produktu, ktorý dnes pri všetkej skromnosti je svetová špička.